Vážení priatelia, vítame vás pri ďalšom dieli nášho podcastu, kanálu Caritas in Veritate. Vítam tu medzi nami aj otca Leopolda Jablonského. Vítaj. Ďakujem pekne za privítanie. A dneska by sme chceli otvoriť tému duše, ale môžeme sa k nej priblížiť tak nejak obkľukou. A pripravil som si pár citátov dlhších, ktorými by som uviedol naše spoločné zamýšľanie sa. Prvý je z novely Ernsta Ingera Na mramorových útesoch. Ospravedlním sa, tento citát bude v češtine, pretože ten preklad Michala Ajvaza sa mi javí ako úžasný a nechcem ho prekladať do slovenčiny. Jsou epochy zániku, v nichž se rozplývá forma, která nejniternějším způsobem patří životu. Když žijeme v takové době, potácíme se sem a tam, jako bytosti, které ztratili rovnováhu. Klesáme mzdlých radostí do mdlé bolesti a zjitřené vědomí ztráty nám kreslí lákavější budoucnost i minulost. Žijeme v uplynulých dobách a ve vzdálených utopiích, zatímco nás míjí přítomný okamih. Javí sa ti tu niečo povedomé v tom citáte? Alebo je to možno len môj dojem? Ja ti to nechcem vnúcovať. Ako to vidíš? Čo sa týka toho prítomného okamihu minimálne a žitie v utopiích alebo v minulých nejakých minulostí. Nepripomína ti to niečo? Pripomína mi to v prvom rade dispozície k modlitbe. Pretože prvou dispozíciou modlitby, ako hovoria aj teda takí tí muži a majstri modlitby, ktorých sme aj v tomto našom kanáli viackrát spomínali, ako otec Jeroným zo Setfo, tak prvou tou dispozíciou modlitby je pozornosť na prítomný okamih, kde Boh koná, kde je tu a teraz prítomný. A vždy to nejaké utekanie do budúcnosti alebo vracanie sa do minulosti vnímajú ako také rozptýlenie alebo brzdu duše. Uh-huh. Dokonca jeden citát tiež z tohto prostredia, tejto terapistickej spirituality je, že koniec mnícha začína vtedy, keď sa začne na niečo tešiť. Ale nie v zmysle, že by to bol nejaký morous, ktorý sa na nič neteší, ale tešiť sa na niečo znamená očakávať v budúcnosti nejaké body, ktoré keď nastanú, tak vtedy ja budem spokojný, vtedy sa tá moja duša naplní takou radosťou životnou. A to ostatné medzi tými bodmi, na ktoré sa ja teším, tak to vnímam ako takú nejakú šedú zónu, ktorou musíme prejsť. A tam nám uniká tá podstata toho, ktorý je prítomný. Čiže ja v tom, prvá vec, ktorá ma napadla je táto. Super, ale iste sú tam aj skryté iné áno, podstatné veci. Ty si mi odpovedal diplomaticky a zároveň úplne k veci, pretože témou dnešného nášho stretnutia je duša. Nič menej, my sme ako bytosti, ktoré majú dejinný rozmer, telesný rozmer, kozmický rozmer, vďaka telu teda. A chcel som to tak nejak ako aj dejine zaradiť, že v akej situácii sa dneska nachádza naša duša a tá súvisí s situáciou cirkvi. A ja by som tu citoval teda, alebo respektíve predložil ďalší citát, ktorý súvisí s tým prvým a už je taký konkrétnejší. Ktorý to konkretizuje troška to, čo je konkrétnejší, presne tak. Ratzinger povedal. Je to teda citát Josefa Ratzingera z základov fundamentálnej teológie, z epilógu. Je to posledný možno úplne nie celý ten odstavec, ale... A ešte zaujímavá vec, dovol, aby som to doplnil, že napísal to 10 rokov po koncile. Presne tak, 10 rokov potom. Je to taká reflexia 10 rokov, áno. Citát. Nemali sme aj my počas 10 rokov nasledujúcich po Gaudium et Spes skúseností, ktoré napriek rozdielnej úrovni neboli úplne odlišné od tých, ktoré stoja za metamorfózou Dona Kichota? Začínali sme odvážne a plní seba dôvery. V myšlienkach a možno aj v skutočnosti sa mohlo uskutočniť nemálo autodafé účených kníh, ktoré sa nám vtedy javili ako bláznivé rytierské romány, vedúce nás len do krajiny snov a prinúcujúce nás vidieť v blahodárnych účinkoch techniky a lopatkách jej veterných mlynov nebezpečné obry. Odvážne a s istotou víťazstva sme za sebou zabarikádovali dvere doby, ktorá bola minulosťou. A ohlásili sme zrušenie a zánik všetkého, čo sa za nimi skrývalo. V
V koncilovej a pokoncilovej literatúre je veľa dôkazov o posmechu, ktorý nás prevádzal, keď sme sa ako žiaci pripravení na maturitu lúčili so zastaralými učebnicami. Medzi tým však naše uši a duše prebodol iný druh výsmechu, ktorý sa vysmieva ešte viac, než sme si želali alebo chceli. Postupom času sme sa prestali smiať. Postupne sme si uvedomili, že za tými dverami, ktoré sme zatvorili, sa skrývajú veci, ktoré nesmieme stratiť, ak nechceme stratiť aj svoju dušu. Určite sa nemôžeme vrátiť do minulosti a ani potom netúžime. Musíme však byť pripravení na novo sa zamyslieť nad tým, čo v plynutí času zostalo jedinou konštantou. Hľadať ju bez rozptýlenia a odvážiť sa prijať s radosným srdcom a bez umenšenia alebo redukcií bláznovstvo pravdy, to je, myslím, úloha pre dnešok a pre zajtrajšok, skutočné jadro služby cirkvi svetu, jej odpoveď na radosť a nádej, smútok a úzkosť ľudí našej doby. Tak tento citát tej epochy zániku a rozpúšťanie foriem konkretizuje. A to, čo mňa zaujalo a čo by som ti chcel predložiť a nejak ku komentáru slobodnému je, že na jednej strane hovorí o možnosti straty duše a na druhej strane hovorí o tom, že sa treba orientovať na to trvalé, na tú konštantu, ktorá ako jediná nám môže pomôcť tú dušu nestratiť. Ak chceš k tomuto niečo podotknúť? No asi by bolo dobre zodpovedať si otázku, čo tá duša teda je. Aby sme tomu rozumeli. Ak Augustín, svätý Augustín, teda veľký konvertita, otec cirkvi, takou jeho vášňou životnou bolo, ako to je aj v tejto knihe rozhovorov kardinála Ratzingera s Petrom Zewaldom, že chcem poznať Boha a dušu, inak nič. Chcem poznať Boha a dušu, inak nič. A to sú základné nejaké také fokusy, na ktoré som zameriaval. Ale čo to teda znamená, že poznať Boha OK, tomu asi rozumieme, tá túžba tam je, ale prečo potrebujeme poznať aj tú dušu? Ak nie je otlačok toho, ktorý ju stvoril, pretože katolícka cirkev v katechizme učí, že to naše ľudské telo vzniká pri spojení mužských a ženských pohlavných buniek a Boh do toho vkladá v tom momente stvorenú dušu. Čiže nie je to niečo, čo vyšlo priamo z jeho rúk, čo sa v minulosti boli aj v cirkvi takí teológovia, ktorí prinášali nejaké také svoje slobodné názory o tom, že duša sa odovzdáva plodením, čo cirkev zavrhala. Že nemá prirodzený pôvod. Ale že je stvorená Bohom. A aj keď teda to naše telo je určené na vzkriesenie a oslávenie ako Kristovo telo alebo telo Panny Márie, ktoré bolo oslávené. Áno. A nemuselo teda prejsť rozkladom, pretože ten podľa učenia viery je následkom dedičného hriechu. Čiže to telo naše zomrie, tá naša biologická stránka, v horizonte času teda ale očakáva vzkriesenie, čiže má v sebe ten potenciál večnosti a oslávenia. Ale čo medzi tým časom? Keď ja zomrem a kým to telo bude vzkriesené, ostáva tu niečo, čo je naozaj večné, to jadro mojej bytosti. Tá moja cirkev, nebojí sa to nazvať aj osobou. A to je duša, ktorá nezaniká spolu s tým telom. Hoci nie je ešte v tom stave, ktorý Boh úplne určil, pretože človek je celý, keď má telo. Áno. Ale tá duša je niečo, čo má naozaj otlačok Boha v sebe, otlačok večnosti, ktorá pretrváva aj po biologickej smrti toho tela. A teda Augustín zdá sa, že poznajúc svoju dušu, hľadal v nej stopy Boha k tomu, k čomu je vlastne určená. Alebo prečo ju Boh stvoril a k čomu ju povoláva. Toto video točíme 3. januára a dnes v liturgii svätého omše je prvé čítanie z 1. listu apoštola Jána, kde hovorí: pozrite, ako veľkú lásku nám daroval Otec,
Teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Čiže Ján tam ukazuje, že naozaj do nás Boh skrze tú nesmrteľnú dušu vložil taký potenciál, ktorému my ešte plne ani nerozumieme. Augustín v tej svojej zvedavosti sa chcel k tomu tak dopracovať, chcel vidieť tými očami viery a tými očami kontemplácie, že v čom je tá veľkosť človeka, zároveň malosť a úbohosť bez Boha a zároveň aj veľkosť. Český kňaz Marek Vácha to veľmi pekne hovorí v takom slovnom zvrate, že so všetkou pokorou prijať svoju veľkosť, ktorá ale nie je zo mňa samého, ale z toho, ktorý ma stvoril a ktorý ma pozýva k niečomu, čo ani úplne teraz neviem, čo všetko to obsahuje. Teraz sme Božími deťmi, to je pravda, ktorú vieme. Ale ešte sa neukázalo, čím budeme. Ale keď sa on zjaví a budeme ho vidieť takého, aký je, tak vtedy aj ten potenciál toho Božieho obrazu a Božej podoby sa prejaví v plnej, ako to nazvať, plnej možnosti. Takže preto ten záujem aj toto naše video, tento náš rozhovor, ako znova objaviť svoju dušu, pretože kardinál Ratzinger aj v tom texte, ktorý si hovoril, potom aj v mnohých iných textoch, ktoré neboli ani publikované, alebo určite neboli publikované v tomto našom československom priestore, alebo preložené, tak hovorí častokrát aj o strate duše. Nie len jednotlivca, ale dokonca, že aj Európa stratila dušu. V cirkvi možno. Alebo aj, že v cirkvi akoby sa stráca duša. Čiže toto je duša. Je to niečo, čo vyšlo z Božích rúk. Dokonca svätý Tomáš Akvinský hovorí, že aj u človeka, ktorý je neveriaci, nepokrstený, nemá v sebe tú pečať tej sviatostnej milosti skrze krst, tú adopciu za Božie dieťa, že skrze toto stvorenie, tento stvoriteľský, a keď Boh stvoril dušu toho človeka, tak je v ňom prítomná akási Božia prítomnosť, taká podstatná, základná. Z aktu toho stvorenia. Nie je tá sviatostná, posvedzujúca, ale tá základná. Skrze ten dotyk toho prstu stvoriteľského. A že tá duša, hoci musíme samozrejme vylúčiť akýkoľvek nejakú predstavu preexistencie duši, že by duše existovali niekde v nebi v nejakom sklade a Boh ich tak rozdeľuje. Ale že tá duša na základe tohto stvoriteľského aktu, keď to zoberieme naozaj tak z takého kontemplatívneho hľadiska, si môže rozpomínať na svojho tvorcu. Dokonca potom túžiť a hľadať ho. Hoci si to sama neuvedomuje. No ale poďme teda k tomu, že ako je možné, že v tejto našej epoche, v tomto našom zvláštnom až eóne, v takej novej dobe, až novej epoche zvratnej, ktorá nastala po koncile, aj keď tu chcem zdôrazniť divákom, že my nie sme žiadni nejakí popierači alebo kritici druhého Vatikánskeho koncilu, práve naopak. To, čo aj stojí za kritiku, a to nie sme sami, tejto kritike sa venovali aj ľudia naozaj veľkí, ako aj samotný kardinál Ratzinger, Delibák, Baltazar, kritizujú práve tú nesprávnu recepciu koncilu, ktorá nastala a ktorá prevalcovala to dobre, čo koncil teda priniesol, alebo mohol priniesť, alebo ešte len môže priniesť. Nesprávnu recepciu, ktorá je práve spätá buď s fixáciou v minulosti, alebo s upnutím sa na ideologické utópie. A ktorá je charakteristická práve tým, že jej uniká prítomný okamih. A teda i samotný obsah a duch, skutočný duch koncilu, a keďže jej uniká ten skutočný duch a význam, zostáva len akýsi prízrak koncilu, o ktorom sa neustále v spisoch Jozefa Ratzingera hovorí práve ako o nejakom podvrhu. Toto kritizujú títo veľkí teológovia a nám sa táto kritika javí byť veľmi inšpiratívna. No nielen inšpiratívna, on reálne sa s ňou stretávame v cirkvi, že to je naozaj, oni sledujú realitu a popisujú realitu. A každý, kto si tie texty prečíta a žije z cirkvu a v cirkvi, tak vie, že to zodpoveda pravde. K tej duši dve veci ma napadli, keď si hovoril o tom Markovi Jorkovi Váchovi, že sa máme odvážiť prijať svoju veľkosť pokorne. Tak tam ma napadlo Eckhartovo, tiež v tej dobe veľmi kontroverzné, ale dovolím si to povedať, zaujímavé vyjadrenia, tiež inšpiratívne a myslím, že aj pravdivé,
že v duši je čosi nestvorené a nestvoriteľné. A tým je intelekt. To povedal Eckhart, mal s tým problémy. Ale on potom dodáva na inom mieste, a nie je to z duše. Ale to je tá veľkosť. Je tam čosi nestvorené a nestvoriteľné, tým je intelekt. A nie je to z duše, to nestvorené a nestvoriteľné. A potom, teda je tam prítomnosť Ducha Svätého alebo Boha, však samozrejme on má rôzne texty, ktorými to vysvetľuje. Do toho tu teraz nechcem ísť. Tým chce povedať, že tam je tá Božia pečať. Jednoznačne, že je tam samotný Boh prítomný je dokonca. Ktorý je nestvorený a nestvoriteľný. Ktorý je nestvorený a nestvoriteľný, a je to reálna prítomnosť, keď neustále potom tí jeho nasledovníci, Tauler, Suso je v podstate blahoslávený svetec, ktorý de facto vykladá Eckharta pre ľud. Je to v podstate Eckhart. A je to blahoslávený cirkvi, takže preto si dovolím Eckharta spomenúť. Nič menej Tomáš je celkom zaujímavý tým, a dovolím si tu teda použiť jeho substančný jazyk, ktorý môže mnohých odradiť, ale zase na druhej strane aj inšpirovať. Keď definuje dušu ako v takej tej najzrelejšej syntéze, ako sám Josef Ratzinger hovorí vo svojej eschatológii, a v podstate sa k nej hlási, keď definuje dušu ako substanciálnu formu tela, tak hovorí vlastne presne to, čo si povedal ty tými slovami, že je stvorená priamo Bohom a duša udeluje telo svoje ese, svoje bytie telu, a tak je vlastne životom tela, ale zároveň je podľa svätého Tomáša spirituálnou substanciou najnižšieho rádu. Teda sa podobá v niečom anielom, ale je nižšie ako oni, pretože je proste substanciálnou formou duše. Anieli sú netelesní duchovia, ale je spirituálnou substanciou a môžeme v nej rozlišovať práve vôľu a intelekt, alebo to, čo inde aj samotný svätý Tomáš nazýva duchom. A čo je zaujímavé v tomto jazyku je samozrejme to, aby sme neupadali do nejakého dualistického chápania ľudskej osoby a podržovali si metafyzickú jednotu chápania človeka a rozmýšľali skôr o tom tak, že človek je jednotná bytosť, ktorej život je ako telesný, tak senzitívny, tak duchovný, a keď hovoríme duchovný, myslíme intelekt a vôľu, a aspoň v potencii, v možnosti i nadprirodzený. Takto jednotne chápe svätý Tomáš ľudskú bytosť, ľudskú osobu. Ty si položil nejakú otázku teraz, ale na konci, že poďme sa zamýšľať nad tým, a ja som ju prerušil. Hovoril som o tom, že Cardinal Ratzinger, aj ten, nazvime to trojlistok Delibac Baltazar, a títo traja teológovia, ktorí sa snažili už 10 rokov po koncile zachrániť koncilu, lebo mali pocit, že ho niekto unáša smerom, kde ani sám nechcel ísť. A zvlášť preto, že dvaja z nich, Delibac a on, sa koncilu priamo zúčastnili. Že hovoria častokrát o strate duše alebo o možnosti strate duše. No, nie v tom zmysle, že tá duša odíde z tela a zostane z nás teda mŕtva schránka, ale myslím, že hovoria presne o tom, čo si povedal, o tom, že tá duša má vo svojej potencii v svojej schopnosti nadprirodzený život, ku ktorému je povolaná prvorade. Boh stvoril práve preto, že je povolaný k nadprirodzenému životu a k účasti na Božom živote. Takéto veľké veci nám Boh prichystal. A my sme schopní, alebo žijeme v epoche, tvrdia títo veľkí muži cirkvi 20. storočia, že toto strácame. Nielen ako, že Európa stráca dušu, jednotlivci dokonca v cirkvi, že akoby uniká nám. A práve to napojenie na ten nadprirodzený život, hoci máme všetky prostriedky, aby sme na ňom mohli participovať, máme sviatosti, ktoré nás vťahujú do Božieho života, do toho nadprirodzeného života skrze tú posvedzujúcu milosť. Tie tu máme, tie sú k dispozícii. Máme modlitbu a napriek tomu oni si dovolia tvrdiť, že ju strácame. A myslia tým túto schopnosť duše. Lebo tie ostatné veci je zrejme, že nestrácame, ktoré tá duša v sebe má a sú možno nižšieho rádu. Tak poďme sa zamýšľať teda spoločne nad tým, ako uprostred tých ruín alebo rozpúšťania sa foriem a
straty toho podstatného, čo naozaj sa nám vymkne z perspektívy a čo spôsobí potom tú naozajstnú stratu duše. Poďme sa zamýšľať nad tým, ako tú dušu nájsť, alebo ako ju nestratiť. Čo robiť, aby sme ju nestratili? No, otázka je, že kde sme akoby zastali na tej ceste. Pretože tá duša má viacero mohutnosti, ty si aj niektoré pomenoval. A je jasné, že nie všetky sú teda mŕtve, pretože by sme boli aj my mŕtvi, že fungujú, ale istú tú mohutnosť, tá ako by bola v úzadí, ale ako by bola zabudnutá, alebo zaspatá. Alebo tak použijeme to tvrdé slovo týchto teológov, že až mŕtva. A ja by som si k tomu pomohol citátom opäť Marka Váchy, českého kňaza, ktorý v knihe Modlitba argentinských nocí hovorí zaujímavú vec. Tiež o veciach, ktoré sa udiali po 70. rokoch, čiže po koncile a boli súčasťou tej prapodivnej recepcie koncilu. Tak Marek Vácha k tomu hovorí takéto zaujímavé veci. Súčasný pápež Benedikt XVI tú knihu písal za jeho pontifikátu. Znovu povolilo slávenie tridentskej liturgie a my už nerozumieme prečo. V druhej polovici 20. storočia došlo k výraznému zjednodušeniu a zracionalizovaniu liturgie. Na oltári horia už len 2 sviečky. Kňaz je oblečený relatívne triezvo a moderne. Kostoly sú budované tak, že je možno obstúpiť oltár a dívať sa kňazovi priamo pod ruky. Všetko je obklopené zdrojmi jasného elektrického svetla, nie je priestor pre tiene, všetko je vyvážené, pravouhlé, logické, zrozumiteľné. Liturgia sa stala odrazom nášho racionálneho vnútra. Možno, že preto sa pápež vracia k tridentskej liturgii, možno nejde o tradicionalizmus ani modernizmus, možno sa spor netýka teologických prúdov, ale prúdov oveľa hlbších, čohosi v našej duši. Čo tým chce povedať? Marek Vácha určite nepatrí do nejakej skupiny ľudí, ktorí slavia tradičnú liturgiu, hoci nejaké prvky viem, že používa aj v rámci novej liturgie, ale to není podstata toho textu. Podstata toho textu je, že sme potenciál našej duše obmedzili na niečo, čo môžeme nazvať racionalita. Poťažne, alebo dneska to vystupuje ešte na tú racionalitu, je oblasť emocionality a sentimentality. To áno, to sme tam zahrnuli. Ale už sme akoby tak vyvreli, alebo ani o tom nevieme, že je tu aj nejaký rozmer tajomstva toho nadprirodzeného života, ktorý je skrytý v duši. Lebo toho tajomstva sme sa už odnaučili dotýkať. Tá liturgia tomu napomáhala. On tú liturgiu spomína, pretože tomu napomáhala. A to, že tá dnešná liturgia upriamuje pozornosť práve na tieto aspekty, na tú racionalitu, teda zrozumiteľnosť, a na tú sentimentalitu, emocionalitu. Ale už tam nie je priestor pre to tajomstvo, pre to nadprirodzené. To je zaujímavé, že nezomrela celá duša. To nie je možné, reálne. Ale akoby mala tendenciu odumierať jedna časť, tá nadprirodzená časť tej duše, ktorá nás vovádza do toho tajomstva prítomnosti samotného Boha. A my sme zamenili tieto dve zložky, ktoré najčastejšie používame, to ratio, tú snahu, aby to všetko bolo zrozumiteľné a pochopiteľné, a tú sentimentalitu, že toto je nejaké to jadro našej bytosti. A v tom môže byť aj ten závažný omyl. Tej pokoncilovej recepcie, koncilu a tých rôznych teologických prúdov aj dnes, zvlášť tých progresívnych, ktoré potom zameriavajú pozornosť na subjekt, na moje toto malé, smiešné, sebestredné ja. To ego, tak to nazvime. A ani netušia, kým vlastne sú v skutočnosti. Ja by som duše. Hej? Ja by som to ešte doplnil z druhej strany, ako to, čo si tu citoval, že, ale vlastne potom aj vykladal,
že často sa to javí mi aj tak, že to, čo sa zanedbáva, alebo respektíve, čo tu bolo popísané, tak to svätý Tomáš nazýva duch, alebo jednoducho intelekt a vôľa. To sú duchovné mohutnosti duše. A to sa zanedbáva. Jeden z tých aspektov ja vidím napríklad aj v tom, že posledných, 30 rokov cirkev, alebo tu sa stretávame s takou nejakou absenciou intelektuality a racionality. Ako keby rozum nebol zapájaný adekvátne do viery na druhej strane. Hej? Že teda naozaj sa zdôrazňuje z môjho uhlu pohľadu, ak si to môžem dovoliť povedať, tá sentimentalita, zdôrazňujú sa morálne aspekty, ale ten rozumový obsah, pochopiteľný obsah zostáva dosť pozadí často. A vidno to aj v tých bežných vyučovaniach a formácii Božieho ľudu, že ten zrozumiteľný a pochopiteľný obsah viery je hodne zanedbaný. A to je... Áno, aj tie príhovory sa smerujú vyvolať nejaké také pozitívne emócie u tých ľudí. A to je niečo, čo ako tiež vidím ako vlastne symptóm toho, alebo súčasť toho symptómu, čo Marek Orkovácha popisuje. Teda na jednej strane sa stráca ten zmysel pre to tajomstvo, ktoré transcenduje úplne i môj intelekt, ale na druhej strane sa stráca zmysel pre tú pochopiteľnú a inteligibilnú stránku tohto tajomstva, ktorá je pozitívne a definitívne mi prístupná v tom zjavení. A to sa tiež zahmlieva do akýchsi neteologických slov už dneska, lebo tá hantýrka už často pripomína iné oblasti než teológiu, politiku alebo skôr rôzne ideológie, ale proste ten pochopiteľný obsah viery sa nepredkladá tým jasným a zrozumiteľným spôsobom. To sa mi javí ako jeden zo symptómov tiež. Áno. To je tiež zaujímavá vec. A možno práve preto, že sme stratili tú vášeň pre to, čo ešte svätý Augustín mal. Že chcem poznať Boha, chcem poznať dušu. Ak chcem poznať Boha, tak musím poznať aj tie nejaké pravdy, ktoré s Bohom súvisia. A to je tajomstvo stvorenia, tajomstvo vykúpenia, tajomstvo duše. Ale aj tá morálna oblasť, lebo morálka je v podstate umenie konať. A to znamená, že ako celým svojím životom, ako na ním odpovedám na to Božie zjavenie. Čiže aj to tam iste patrí. Na druhej strane, keď hovorí v tom citáte, ktorý som tu prečítal, Jozef Ratzinger o tom, že tú pravdu, alebo to, čo sa nemení, to, čo je trvalé, máme mať odvahu prijať bez umenšení, bez redukcií, tak vidíme, že tá odvaha čoraz viac chýba a že tých redukcií pribúda. Áno, lebo chceme naozaj, ako by sme v cirkvi vytvárali taký nejaký krúžok šikovných ručičiek, kde si ľudia vystrihujú nožničkami Boha na svoju vlastnú mieru. Každý. A jednoducho aj ten, ktorý je zodpovedný, ten pastier, tak sa snaží jednoducho tú karikatúru Boha vystrihnúť tak, aby sa nikoho nedotkol a aby to bolo prijímajúce, sprevádzajúce a všelijaké iné. Načúvajúce. Otvorené, inkluzívne. A tak ďalej, hej, také psychologizmy. A pritom strácame naozaj poklad. Poklad toho priestoru, toho Božieho tajomstva, do ktorého sme vlastne pozvaní. Teraz ste Božie deti, ale ešte neviete, čo vás čaká. Ale my už teraz môžeme do toho vstupovať. A preto ten obrad jednotlivcovi ako subjektu nie je zlý v cirkvi, on je dôležitý, ale ten subjektivizmus, ktorý toho vznikol, nám ukradol veľa vecí a myslím, že za to si nesieme aj nejaké také následky. Tým, že nevstupujeme do toho tajomstva, ktoré potom nevnáša do nášho života naozaj taký pokoj, poriadok, to ovocie ducha, lásku, radosť, pokoj a tak ďalej. A stále tie životy máme také nejaké zaciklené a rozbité. A to práve preto, že toto nie sú veci, do ktorých sme pozvaní. No, aby toho nebolo málo, tých citátov a hlavne citátov Jozefa Ratzingera, tak ja si dovolím ešte jeden. Z
úvodu do kresťanstva, súvisiaci s dušou. Čo vlastne robí človeka človekom? A čím sa človek najviac odlišuje od ostatného súcna? Na to budeme musieť odpovedať takto. Ak hľadíme zhora, to, čo človeka najviac odlišuje, je skutočnosť, že je oslovený Bohom, že je partnerom v dialógu s Bohom, bytosťou, ktorú povolal Boh. Keď sa pozeráme zdola, človek je bytosťou, ktorá môže uvažovať o Bohu, ktorá je otvorená transcendencii. Nejde o to, či skutočne na Boha myslí, či sa mu naozaj otvorí, ale o to, že vo svojej podstate je bytosťou, ktorá je toho schopná, aj keď v skutočnosti z najrozličnejších dôvodov nemôže vždy túto schopnosť uplatniť. A ešte mať duchovnú dušu, to znamená byť bytosťou, ktorú Boh osobitne chce, pozná a miluje. Mať duchovnú dušu, to znamená byť bytosťou, ktorú Boh povoláva k večnému dialógu a ktorá je preto zo svojej strany schopná Boha poznať a odpovedať mu. Čo vyjadríme viac substancialistickou rečou, slovným spojením mať dušu, to viac dejinnou aktuálnou rečou vyjadríme slovami byť Božím partnerom v dialógu. Tým sa nehovorí, že hovoriť o duši je nesprávne, ako to dnes tvrdí jednostranný a nekritický biblicizmus. V určitom ohľade je to dokonca nevyhnutné, aby sme vystihli všetko, o čo tu ide. Z druhej strany však, ak nechceme upadnúť späť do dualistickej koncepcie, ktorá sa nedá zosúladiť s dialogickým a personalistickým pohľadom Biblie, treba tento pohľad aj doplniť. Človek ako partner, Boží partner v dialógu. Mať duchovnú dušu znamená, že môžeme poznávať a milovať Boha. Konec koncov Tomáš opäť. A zároveň základná katechizmová poučka, že čo je cieľom života človeka na zemi. Poznať a milovať Boha. Poznať a milovať Boha. To znamená, vráťme sa k tomu najjednoduchšiemu katechizmu, pretože ten jasne hovorí, ako dušu stratiť alebo nájsť. A vlastne všetky pravdy nás učí veľmi jednoducho a jasne, ale keby sme nad tými pravdami meditovali, tak máme všetko, nepotrebujeme nič viac. Veď mnohí svedci žili tým spôsobom, že mali na stolíku Bibliu a katechizmus katolíckej cirkvi. Mnohí svedci 20. storočia dokonca. Hej. Tak môžeme tento príklad nasledovať. Teda nestratiť Boha, ale nestratiť svoju dušu, spočíva v tom, či Boha poznávam a milujem. A naopak, keď tieto duchovné mohutnosti zameriavam inak, napríklad tak, že ich exteriorizujem a stratím sa vo svete, získam celý svet, tak môžem stratiť dušu. Nie preto, že by bol svet sám o sebe zlý, však Boh hovorí, všetko je dobré, čo stvoril každý deň, hovorí, bolo to dobré a Boh videl, bolo to dobré, a keď stvorí človeka veľmi dobré. A je pravda, že náš postoj k svetu sa problematizuje po páde a už to nie je taký jednoznačný pojem. A vidíme tam i ono rezonujúce zlo, keď dokonca Ján hovorí, celý svet leží v zlom. A toto tiež musíme zobrať do úvahy, keď hovoríme o koncepcii sveta a nejak o ňom premýšľame. Napriek tomu tá podstata, ktorú Boh stvoril, je nezmenená a je dobrá. Ale človek sa môže stratiť v stvorení, ak sa mu prehodí tá hierarchia a ten stvoriteľ nie je na prvom mieste. Teda, ako by si to ty videl? Ako by si ešte definoval tie možnosti straty duše, o ktorej práve hovorí aj Ježiš v Evanjeliu Matúšovi 16. kapitole, myslím, od 24. do 28. veršu, myslím. Ako stratiť, alebo respektíve o tej možnosti straty duše a o tom, ako ju nestratiť a nájsť. Nedá sa len zacitovať to, čo sám Ježiš hovorí, že večný život je v tom, aby ste poznali Boha. A to poznať Boha v tom hebrejskom myslení, však písal to Ján, Žid, je nie len poznať ho rozumovo, áno, iste aj, ale aj milovať zároveň. To s tým súviselo veľmi úzko. Takže v tomto je večný život, poznať Boha. Kde môžem stratiť dušu? Tak stratiť dušu môžem naozaj v tom, keď sa
Opäť sú to jednoduché veci, ktoré nám Boh dáva. Kresťanstvo nie je nič, čo je tu len pre intelektuálov. A katolícka cirkev, ktorej Boh zjavil ten poklad, Boh zveril ten poklad zjavenia. Naozaj v tomto bola katolícka, že to ponúkala širokým masám a jednoduchých ľudí a veľmi zrozumiteľne. A hovorí to už prvé prikázanie desatora, že ak Boh nie je na prvom mieste v mojom živote, tak všetko ostatné stratí svoje miesto a naplní ten život chaos a zmetok. To, čo bolo v Biblii v prvej kapitole, že na zemi bol chaos a zmetok, až kým do toho Boh nevstúpil so svojím duchom, aby tomu dal zmysel a nejaký poriadok, smerovanie a cieľ. Je to ako keď si človek zapína košeľu a prvý gombík si zapne zle, tak všetky ostatní sú zle zapnuté. Čiže toto úsilie, aby on bol tou základnou a absolútnou opciou môjho života, napriek tomu, že ten život môže byť kostrbatý, a dokonca aj naplnený možno nejakými zlyhaniami a pádmi, ale ten smer musí byť jasný, ten ťah na bránku musí byť jasný. Tá túžba poznať Boha. Objaviť ho, že naozaj je aj vo mne, v tej pečate duše. Prečo inak by sme prijímali sviatosti a Eucharistiu, keď by on nechcel byť vo mne a prebývať v tej mojej duši. A konečne to Ježišovo smerovanie a dialog s farizejmi o zániku chrámu, o jeho zmysle. Keď im ponúka myšlienku, za ktorú zomrel aj diakon Štefan, ja som ten chrám. Ja som ten Boží chrám. A to, čo nás učí aj krstná katechéza cirkvi, že vy ste chrámom živého Boha, ktorý vo vás prebýva. Lenže on tam nemusí prebývať, samozrejme. Ak tam svätý John Henry Newman hovorí naozaj o živých ľuďoch, ktorých stretávame po meste a sú v skutočnosti mŕtvi. Pretože majú mŕtve duše. Nie všetko opäť v tej duši je mŕtve. Hej? Ale chce povedať, že tá nadprirodzená schopnosť vstupovať do toho dialogu s Bohom, kde sa nechám premieňať ním na ten pôvodný jeho zámer, obraz a podobu, tá je mŕtva. A s tým stratím všetko. Tá duša, ona nezahynie, ona je večná. Čiže ja si nemôžem zničiť ani vlastnú dušu tak, že by som ju uvrhol do nejakého nebytia alebo neexistencie. Taký pán nie som. Ale môžem ho uvrhnúť do jednoduchu prázdnoty, nezmyselnosti a akéhosi odporu voči všetkému, čo Boh stvoril a celého jeho zámer, že môžem zmariť ten Boží zámer s môjim životom a stať sa naozaj podobným démonom mentálne v tom, že sa stanem človekom plným zatrpnutia, nenávisti, závisti, zloby voči sebe samému a akýmsi kopkom nešťastia. A to je vlastne peklo, to je zatratenie. Izolácia, neschopnosť dialogu, neschopnosť vzťahu s nikým. To je smrť duše. Zároveň, keď si hovoril o tom, že duša v sebe nesie obraz Boží a práve tým vstupovaním do dialógu sa ten Boží obraz, ktorý sa pádom zatemnil alebo prekryl v človeku, obnovuje. A v tomto obraze, alebo respektíve pripodobnení sa tomuto obrazu, duša dozrieva a nejakým spôsobom nadobúda tú pôvodnú podobu a uzdravuje sa. A práve v tomto dialógu s Bohom. A treba povedať, že dušu Boh poznáva práve v tomto obraze. A keď duša je nepodobná, alebo čoraz viac je nepodobná tomuto obrazu, tým viac ju Boh nepoznáva. Pretože to, čo duša v sebe nesie, už nie je ten pozitívny obsah a bytie, ale ničota. A ona nie, že len vypadáva z bytia do tej miery, do akej sa nepodobá tomu pôvodnému zámeru, ktorý do nej Boh vložil, ale ona vypadáva aj z Božej pamäte a z jeho poznania. Preto Kristus hovorí potom tým, ktorí budú na ľavici v tom poslednom súde: nepoznal som vás, odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. A to je práve to minutie sa s týmto pôvodným zámerom a obrazom, ktorý nesieme v sebe, a tá nepodobnosť. Áno, aj keď toto by mohlo dnes človeka aj vyrušovať, lebo my sme dnes presycovaní takou jednou polovicou pravdy evanjeliovej, a to akcentovanie milosrdenstva, Božieho milosrdenstva, ktoré sa predstavuje
tak široko, ako by už nebol priestor nebol tam taký ten penitenciálny priestor pokánia. Alebo toho priestoru človeka, že sa slobodne rozhodnem pre Boha a teraz ja viem, že tá cesta je aj cesta očisťovania toho, čo tam nepatrí. Mm-hmm. Čiže to pokánie predpokladá milosrdenstvo alebo predchádza to milosrdenstvo a odpustenie. A toto sa dnes príliš akcentuje, ale tým pádom sa tá pravda evanjelia troška kriví. Hej? Alebo naozaj, keď budeme akcentovať milosrdenstvo bez tej pravdy, tej druhej možnosti, ktorá tu je, a človek, ktorý žije reálne vo svete, tak ju zažíva už pri živých ľuďoch, tak ponúkneme niečo falošné. Že láska bez pravdy je niečo falošné. Takisto pravda bez lásky je troška taká krutá. Ale aj láska bez pravdy je nemilosrdná. Pretože v konečnom dôsledku ti predkladá čosi, čo ťa môže stať večný život. Ty sa minieš cieľa. A to je, myslím, že nebezpečenstvo a istý falsifikát, ktorý nie je podľa mňa predkladaný v zlej vôli, ale v akejsi našej nejakej takej, by som povedal, civilizačnej vývojovému stavu nejakej, ja neviem, ako by som to nazval, hlúposti alebo neschopnosti vnímať celok. Evolučne sme sa dovyvíjali až do tohto. Alebo nie sme schopní pojať tú pravdu v celosti. Ale myslím, aj s tými aspektami, ktoré nie sú príjemné, ale cez to utrpenie tej pravdy ja sa musím dopracovať práve k tej podobnosti s Bohom. Hej. Presne. Ktorý je vždy pripravený na ponúknuté milosrdenstvo, ale práve tie státe z písma, ktoré vychádzajú priamo z Ježišových úst, hej, že nepoznám vás, no to není, že Boh je teraz nahnevaný a nejaký krutý. Jednoducho to je bytostná vec, jednoducho pravdivá vec. Áno. Že pravda sa skrátka nemôže stretnúť s ložou, oni nemajú nič spoločné. A myslím, že si sa dotkol teraz tej odpovede. Ja som to tak, vo mne to zarezonovalo, to slovo pokánie, že ako znovu nájsť dušu, ak sme ju stratili, tak toto slovo, v tomto slove sa otvára odpoveď. Pokánie. A je pravdou, že dneska je toto slovo hodne zase poprekrývané a neviem, či to je len dneska, možno vždycky ho človek má tendenciu poprekrývať falošnými význammi a vzdialiť sa tak skutočnosti, na ktorú odkazuje. Alebo ceste, lebo je to cesta. Aj teda potom tomu ovociu, ktoré na tejto ceste pozbiera. Nič menej, pokánie rozhodne nie je nejaké sebamrskanie a nejaké sebaponižovanie, ale nájdenie vlastnej identity. Nájdenie vlastnej identity, nájdenie toho, kto som v Božích očiach a jej podržanie a realizácia. Áno, pokánie nič neničí. Práve naopak. Je to negácia negácie, konec koncov. Kardinál Ratzinger na jednom mieste používa také slovo, ktorým chce vyjadriť podstatu pokáňa. Používa latinské slovo ablatio, ktoré sa používa pri odstraňovaní zvyškov kameňa zo sochy. Používali to sochári, že oni v tom kameni už videli ten obraz, tú podobu tej budúcej sochy a tej postavy, ktorú chcú znázorniť a len potrebovali očistiť to, čo tam zavadzia. A to nazývali ablácio. A kardinál Ratzinger to používa, že toto je pokánie, že ten nánosy ja potrebujem očistiť, aby vystúpil pravý obraz. Alebo opäť to pripodobnenie, ktoré používa pre liturgiu, ale dá sa použiť aj tu, že tá freska, ten Boží obraz vo mne je zatretý niekoľkými nátiermi. A ja ho potrebujem očisťovať, aby som sa dostal k tej pôvodnej freske, k tomu pôvodnému obrazu. Toto je pokánie, tá cesta očisťovania. A nejakým spôsobom toto neakcentovať, tomuto nedať priestora a ponúkať vo výpredaji Božie milosrdenstvo, ktoré v podstate tí, ktorým ho ponúkam, ani nestoja. Je zrada tejto pravdy, pretože tých ľudí neprivediem k tomu, aby objavili ten Boží obraz v sebe. Ja ich privediem maximálne tak k tomu, že ich vyviním z ich vlastných hriechov, ktorých sa nechcú ale zbaviť. Oni
oni nechcú premenu. Oni nechcú na novo nadviazať vzťah s Bohom. Oni nechcú, alebo sa nezaujímajú o to, ako ma Boh vidí a aký má Boh zámer so mnou a aký je ten Boží obraz, k čomu som vlastne povolaný Bohom. To ich nezaujíma. Ale my týmto pastoračným prístupom, ktorý sa ukazuje od 70. rokov ako v podstate nepoužiteľný, tých ľudí lacno vyviňujeme. A ak to robíme cieľavedome, nielen z tej našej nedostatočnosti, nevedomosti alebo dokonca hlúposti, to by ešte bolo ospravedlniteľné, ale ak to robíme cieľene, tak vlastne spolupracujeme na tom, že ohrozujeme ich večný život a cieľ ich cesty a ich života. A vôbec im neponúkame pravdivé evanjelium v celej jeho plnosti. Jozef Ratzinger v roku 2005 vo svojom kázaní povedal: všetci ľudia túžia zanechať po sebe niečo trvalé. Avšak čo pretrvá? Peniaze to nie sú. Dokonca ani budovy či knihy. Po určitom čase, kratšom či dlhšom, všetky tieto veci pominú. Tým jediným, čo zostáva na veky, je ľudská duša. Ľudská osoba stvorená Bohom pre večnosť. Teda tým ovocím, ktoré pretrvá, je všetko to, čo sme zasiali do ľudských duší. Láska, poznanie, gesto schopné dotknúť sa srdca, slová otvárajúce dušu pre radosť v Pánovi. Modlíme sa preto spoločne k Pánovi, aby nám pomáhal niesť ovocie, ktoré ostáva. Jedine týmto spôsobom bude zem premenená zo slzavého údolia na Pánovu záhradu. Čo pretrvá? To, čo je zasiaté do duše, ale ako si sám upozornil, do duše môže byť zasiaté dobré i zlé semeno. A preto nech si každý dáva pozor, čo seje. No. A určite opäť v súvislosti s tým, čo tu už bolo citované, je dobré siať to, čo pretrváva. Teda slovo pravdy. Keď opäť i tento pojem je tak strašne sproblematizovaný a napriek tomu myslím, že nie je až také obťažné sa dopracovať k tomuto svetlu, pokiaľ máme uši a oči. Poďme sa posunúť ďalej ešte k tomu, ako dušu formovať, ako ju staviať do tej pozície dialógu s Bohom, ako načúvať Bohu a odpovedať Bohu primerane a čo nám v tom napomáha na tejto ceste. Kardinál Ratzinger na jednom mieste hovorí, že cirkev ako tajomné Kristovo telo a zároveň viditeľné v tej viditeľnej cirkvi nie je nejaký diskusný klub, ktorý sa živí neustálými diskusiami, ale že je to spoločenstvo slova, sviatosti a skutočne lásky k blížnemu. Čiže v prvom rade je to načúvajúce spoločenstvo, ktoré načúva Božiemu slovu, zjavenému Božiemu slovu, pretože samo zo seba, bez toho, aby najprv počúvalo svojho stvoriteľa, v tom zmetku vychádzajúceho z následkov dedičného hriechu a osobných hriechov nie je schopné vyprodukovať niečo alebo podniknúť nejakú cestu k Bohu, ktorá k nemu dojde. Takže toto je prvá vec, načúvať jeho slovu, a to sa nedeje inak ako v modlitbe. Uprostred cirkvi, v rámci liturgie, kde sa číta Božie slovo a kde je živé celých 2000 rokov. Sviatosti, zvlášť Eucharistia, kde je Kristus exkluzívne prítomný, reálne a živo prítomný. A potom ten rozmer tej praktické lásky k blížnemu, o ktorej hovorí kardinál Ratzinger, kde sa pretavuje do toho praktického života tá pozornosť voči druhému človekovi, ktorom tiež rozpoznávam ten Boží obraz a očami viery v ňom vidím tú nesmrteľnú dušu. Že to už nie je len nejaká sociálna práca, ktorou si sám kompenzujem niečo v sebe, ale že to je naozaj pohľad očami viery na druhého človeka a tak k nemu aj pristupujem. Že toto je nejaká cesta, ktorú on ponúka, ale môžeme to zhrnúť do jednej, že je to modlitba. Tam sa s ním stretávam. Ktorá ale najprv musí mať ten počúvajúci rozmer.
Ja som nedávno čítal knihu Patristická teológia od Johna Romanidesa, východný pravoslavný teológ, ktorý je tak veľmi kritický voči našej západnej katolíckej cirkvi a mnohom nespravodlivo, ale to není teraz podstatné. On na začiatku tejto knižky prišiel s takým pre mňa celkom zaujímavým zhrnutím patristického prístupu a ku práve otázke modlitby a ľudského stavu alebo stavu ľudskej duše a vyrukoval tam s takým šokujúcim alebo takým otriasajúcim tvrdením, že z hľadiska cirkevných otcov sú všetci kresťania alebo respektíve ľudia duševne chorí. Že duša je nemocná. Ale ako popisuje tú duševnú nemoc? On hovorí, že tá spirituálna zložka duše, to, čo Tomáš nazýva vôľa a intelekt, tak v tej patristickej tradícii je často popisovaná ako nejaká rozumová aktivita, ktorá má sídlo v hlave a potom aktivita, ktorá má sídlo v srdci. Jedno to sa nazýva intelektom, dajme tomu tam, alebo nous. To, čo má sídlo v srdci, tá noetická aktivita. A tá, čo má sídlo v hlave, to je, dajme tomu, nazývané ako logos. A on hovorí, že to, že je srdce plné myšlienok. A teraz nemyslí len, on hovorí logizmoj, hovoria otcovia cirkvi. Ale to, ako sme už niekedy hovorili vlastne na tomto mieste, logizmoj nie sú len myšlienky, ale aj predstavy, ktoré sú naplnené nejakými sugestiami. Tak to, že je srdce plné myšlienok, je práve symptómom našej duševnej nemoci. Pretože srdce má byť receptívnym orgánom Boha a jeho prítomnosti a má byť úplne k dispozícii jedine jemu. Svätý Tomáš Akvinský konec koncov hovorí, že predmetom intelektu je eterná, teda večné skutočnosti. A rozum sa zaoberá, dajme tomu, sa pozerá do tohto sveta. Teda ako keby otcovia hovorili, že tá aktivita toho nášho ducha, ktorá má v hlave svoje centrum, ako fyzicky, že by sme to tak nejak označili, tak tá sa pozerá do tohto sveta a diskurzívne o ňom uvažuje, ale potom tá aktivita, ktorá má centrum v srdci, nemôže byť zavalená týmito predstavami a myšlienkami. A keď je, tak to naznačuje tú nemoc duše. A oni ukazujú otcovia cirkvi v tých patristických spisoch cestu liečby. Ako to srdce oslobodiť od toho, aby bolo zaplnené myšlienkami a učiniť ho prázdnym, oprosteným od týchto myšlienok a plne receptívnym pre Boha. A samozrejme, že predkladajú modlitbu ako liečbu, ale špecifickú formu modlitby, ktorá sa vo východnej cirkvi nazýva Ježišova modlitba a ktorá napríklad v hesychastickom hnutí je mnohokrát tematizovaná rôznymi spôsobmi. Avšak na západe máme podobnú tradíciu. Každý, kto pozná spis Oblak nevedenia, alebo Perlu Evanielia, alebo podobné mystické spisy, tak vie, že podobné formy modlitby tu sú a boli. A ja by som rád ako liečbu, to ma veľmi oslovilo, ktorá je súčasťou našej západnej tradície modlitby, predložil krátke doporučenie otca Jeronýma, trapistického mnícha. Ako liečiť. Ako oprostiť srdce od obrazov a myšlienok a ako liečiť túto duševnú nemoc. Nám tento skúsený mních z tradície cirkvi predkladá. Tak budem citovať. To, ako sa má duša chovať pri modlitbe, je možné vystihnúť 4 výrazmi. Zanechať svoj prirodzený spôsob konania. Otvoriť sa Božiemu pôsobeniu, celé sa odovzdať Bohu a byť nehybným plátnom, ktoré sa nepohne, keď sa ho dotkne štetec maliara. Pohnúť sa znamená začať rozvíjať úvahy. A ešte doplním jednou sentenciou. Je treba len prijímať Božie pôsobenie v nás s vedomím, že sa ho nemáme snažiť pociťovať.
Túto prostú pozornosť nazývame láskyplnú, pretože aby sme ju odlíšili od pozornosti čiste intelektuálnej alebo od pozornosti motivovanej zvedavosťou. Ak má byť skutočne láskyplná, nie je vhodné, aby sme cítili, že Boha milujeme. To by totiž znamenalo, že svoj pohľad upierame na seba, zatiaľ čo má byť obrátený k Bohu. To je veľmi zaujímavé. Naozaj človek, ktorého si veľmi vážim, taký učiteľ modlitby, ktorý tú cestu sám prešiel, ale nielen, že sám prešiel, on sa tiež učil od mužov modlitby v tradícii cirkvi, takže on nám zachováva naozaj tú katolícku tradíciu modlitby, ktorá sa spája aj s tou východnou tradíciou modlitby. A práve možno aj toto, že tie nové nejaké akcenty, ktoré sa aj v cirkvi objavujú na tému modlitby a to hľadanie tých ciest modlitby, kde sa akcentuje práve to preciťovanie. A on to má pekne popisuje. Človek, ktorý je skúsený v modlitbe, tak počase rozpozná, aj keby takúto modlitbu v tých začiatočníckych fázach pestoval, čo je prirodzené. Hej, keď začíname ten duchovný život, tak sme naozaj ako také materskej škôlke. A Boh nám dáva aj tie kvapky medu, ako hovorí svätý Bazil Veľký, aby nás prilákal na tú sladkosť toho medu, ale jednoducho v tej materskej škôlke nemôžem zostať celý svoj život. Musím ísť ďalej a aj apoštol Pavol hovorí, že myslím, že Korinťanom, že nemohol som dávať pevný pokrm, ale musel som vás krmiť mliekom, lebo ste neboli na to pripravení. Ale tiež ďalej hovorí, že buďte, aby ste sa stali dospelými v zmýšľaní. Iba v hneve buďte ako deti. Čiže on ich pozýva do také plnej zrelosti dospelého muža. Opäť v liste Korinťanom, myslím. A v tomto musíme dozrievať. A tam, ako náhle sa zameriam na to, že preciťujem tú modlitbu, tak tým lahodím sám sebe. A častokrát sa stretáme v rôznych aj hnutiach v cirkvi v tom, že teda mal som dobrú modlitbu, alebo nemal som dobrú modlitbu na základe toho, ako som to preciťoval. Lenže automaticky človek počase musí zistiť, ak je pravdivý, že takto vnímaná modlitba je sebestredná a centralizovaná na seba. Že tým fokusom pozornosti tej modlitby není on. Mňa zaujalo z tejto súvislosti taká reflexia krátka na stránkach biskupa Erika Wardena, norského biskupa v Trondheimu, myslím, kde sa tak zamýšľal nad pojmom spiritualita. A on hovoril, že už je vlastne alergický na to slovo, že ho nemá rád, pretože sa často pod ním skrýva sublimovaný narcizmus, ktorý sa neustále točí okolo seba. A je pravdou teda, že i v modlitbe upadáme do toho, že svoj pohľad upierame na seba, v tom zmysle, že minimálne teda sa snažíme vnímať našu lásku k Bohu, či Boha milujeme, alebo sa snažíme vnímať, či nás Boh miluje, čokoľvek. A zameriavame sa na tie pocity, čo my pociťujeme, miesto toho, aby sme plne svoju pozornosť sústredili na Neho. A v tomto obrate od seba k Nemu, obrate pozornosti, tkvie celé umenie modlitby a vlastne i to, či je to modlitba. Preto to, či sa naše srdce uzdraví a stane sa oprosteným od tých predstáv a prestane byť tak ako do seba zrútené alebo do seba zamotané ako had, súvisí práve od tohto všetkého. A opäť otec Jeroným používa mnoho citátov, tak ešte raz popisuje tú modlitbu z rôznych aspektov a hovorí, že duša sa pri tomto type modlitby podobá človeku s otvorenými očami, ktorý nerobí nič iné, než že ich udržuje otvorené. A necháva do nich prúdiť denné svetlo. Metafora svetla odkazuje na Boha. Myslím, že v tomto sa nám črtá cesta k uzdraveniu duše. Veľmi jasná. Ďakujeme teraz za pozornosť a tešíme sa na ďalšie stretnutie pri našich rozhovoroch na vzácnych textoch a pokladoch z tradície cirkvi. Dovidenia. Dovidenia.